Dobre, Tvrdia, že to ide až do Žiliny. samozrejme, že ide. Áno, pôjde. Áno. Potom bude pokračovať. No? Do Žiliny. Do Žiliny ide vlak, a musí ísť. Trnavy alebo Novomesto nad Váhom. Tak Novomesto. Autičko má? Ale už ste sa oklamali. Prečo? Že nejde voda. Taká teplá voda teče. Keď dá pánu, aj motika vystrelí. Taká teplá voda teče, že ani nemôžete si to ruky držať. Ja tu sa rokujem. Uzdraví, že neteče voda. Tu sa keď zima, zavri. Ja to je krásny sadnúť. Nejde, lebo by som vám prebral dievčatá. No, oni sa tak dávia, sadí si tam Taký pekný. A mám okienko, mám prácu, viete, musím... A akú? Písať musím. A čo? Semianku? Píšem o bezdomovcu. Jaj, čo? Aj viete, na akú chodí školu? Sociálny pracovník, ja vám pomôžem. Chcete ti pomôcť? Poďte do útulku, no. Ja si sám pomôžem. Ja ich sa spôjim. Kures. Človek si musí sám pomôcť. Kures, viete čo je kures? Keď si pomôžeš, aj pán Boh si pomôže. Ale On dáva kures. My pomáhame ľuďom. To viete, čo je? Jedlo. Kures, viete čo je? Kures. Kures. Tento chlapec dáva kures. Ja už viem, že to má zadržaný dých. Dáva, no. A jaký kures? A vy dávate kures? A viete, čo je kures? Aký jazyk sa učíte? Slovenčinu. Kures. Okrem slovenčinu. Češtinu. Češtinu. Taliančinu. Jaderčinu. Taliančinu. Maďarov nenávidím. Ja mám konec komárna. A ešte tam je. Počujete, 1000 rokov utláčali náš národ. Teraz, keď my sme rozumnejší, ako oni, tak nám závisia. A ty máš takú farbu, jak O 7 miest sme lepší v hospodárstve, ako sú Maďari. Celý hospodár. O 7 miest. Ja musím byť ticho, lebo to by dopadlo zle. Ja to tak obidím. Bojíš? To svoje strany. No je koľko môže to stať? Počujete, viete, ako na to nečila? Dobre, no tak. Tak, majte Jojo. Začnú cestu do tej Žiliny. Do Žiliny ide. Á, kúkaj, že tančila. Ináč, ja som od Žiliny, aby ste vedeli. Ale tá Afrika do To je ďaleko od Žiliny. 14 kilometrov. Ale on počkej, tak je Do Žiliny 210 a od kilometra je 7 kilometrov. Ale jak sa bolo? Ja som žil aj robil, aj pracoval, ale to som tak pohádal do ženu a učil sa tu vracať. A ja ťa pomôžem. Futbal je tu, aj lepšia kultúra, je to, že